Čauky, čauky, a dneska vás vítam u tohto videa z Robloxu. No a táto hra sa presne volá o tom, že my proste nedohráme túto hru, my proste prehráme, lívneme to, prehráme proste, my to naštveme sa a prehráme, lebo proste to bude veľmi ťažké. Ako vidíte, tu máme proste, ako keby, ja to nechcem. Tu máme proste, samozrejme, beginner, easy, medium, average, proste veľa vecí a ja to nebudem zdržovať. Dajte like, odber a dáme. OK, takže ako prvé tu máme proste priechod, super. OK, takže máme proste ísť. Samozrejme, ja viem obička, takže proste OK, ja vyskúšam, že či vôbec budeš musieť proste vôbec niečo robiť, lebo ako vidíte, práve som tu proste ani skákať nemusel, ja som proste dopredu išiel. OK, takže toto je, že vraj lat, mám si dávať pozor, kam proste by stačilo sa skočiť. OK, toto viem, čo je, to sú tie, ja som si to mohol myslieť, tieto lasery ťa nezabijú, jo? Takže vlastne tu môžeš takto skákať. Samozrejme, tu zase budeme iba chodiť. Tu máme nejakú vec, samozrejme. No, ak by ste si chceli túto hru zahrať, tak vám to napíšem. Tak napíšem vám meno do popisku, alebo tu nájdu videa. To sa dokonca že hýbe, ty kokos, normálne, že naprogramovali. Dobre. Aha, takže máme spamovať jump. Typci to nepremysleli, ja som proste stačilo mi chodiť, super. A tu proste, kto vymýšľal toto obi? Dobre, viete čo, dneska sa dostaneme aspoň na tú novú úroveň, lebo lebo tam chcem vám niečo ukázať, tam vám niečo poviem. OK, toto je tiež, samozrejme, tu vieme liesť, tu vieme skákať dokonca, kámo. Čo to je? Ale akože mám tam nejaký free skip, to by sme ho tam mohli vyskúšať, keby si išlo do tuhého, ale zatiaľ to nehrozí, kamoško. OK, dostali sme sa z beginnera do easy. Dostali sme aj odznak, takže ja to idem. Počkaj, akože tam v rohu máme nejaké veci. Skúknem, to je za Robux. Niečo zdarma! Ale ne, to ľudia, nebojte sa, tu proste nebudú veci zdarma. Tu proste, že skip to end, ak máte nejaké oby, ktoré je že vraj ťažké, no tak to proste nebude. I free tam nič nebude. Možno tak, že hráš nejakú hru dlhšie, to je všetko, kde dajú niečo free. To proste inak nedajú. Kámo, čo to je? Ja som skoro spadol. Kámo, tu nám musíme znova spamovať jump. Tu podľa mňa by to už nešlo, keďže sme iba chodili. A, šlo. Ok, dobre, tak to je super. No, tak to je super. Počuj. Znova, tu iba chodíme. Kámo, čo to je? Inak toto nebol môj oficiálny nápad. Veľa zahraničných youtuberov proste robilo, že to chceli vyskúšať, aké je to ťažké, hej, takže nemusíte sa strachovať, že ja som to celé vymyslel, lebo nechcel som zase byť taký, že som to vymyslel, hej, som najlepší a toto by som mal swingovať, lenže samozrejme malo by sa to hýbať, lenže proste hýbe sa to, ale proste čo mi to spraví, proste ideš, skáčeš a inak ešte si uvedomujem, že sme na easy a ja som neumrel ani raz, kámo. Ja si to proste uvedomujem, proste. Takže no, neviem. No proste toto je proste najľahšie oby. A týpek ho nazval, že proste je najťažšie. Tieto platformy majú miznúť. Oni miznú, že oni celé zmiznú až po 5 hodinách. OK, toto ma celé zabije. Takže to skočím. Hej, takže, hej, super. Nerátalo ľudia, ne, toto sa nerátalo. Ne, toto sa nerátalo ľudia. Nie. Chcem sa práve povedať, že ja sa dostanem nakoniec. Ty, kámo, ja som dobrý. Že sa
dostanem bez toho, aby som umrel. Teraz to bolo mega, tesné. Vždycky si dávam lock, lebo s tým sa lepšie skáču jumpy, wall. Kámo, ja sa mega bojím potom, jak som to povedal. Ľudia, napíšte do komentárov, ako si to myslíte vy, že či som už prehral túto challenge, ale ľudia som nevedel, že to proste, že cez to viem chodiť. Takže to nie je moja chyba, ľudia. Ja si to neberem. Vy napíšte do komentárov a my ideme samozrejme ďalej. Samozrejme, tu máme laser, ktoré ma nezabijajú hneď. Tu nás sa samozrejme môžem iba takto otočiť nádherne. A skočím. Tu máme ice, skočíme sem, super. Hop. OK, máme to, kámo. No tak toto som dal dobre. Ja sa teším, že som to dal. Ale ne, kámo, on to dal už rýchlejšie. Tedy to bolo ľahšie. Kámo, ale teraz to je už nejaké dlhšie, teraz už. Kámo, dúfam, že to nebude. Kámo, ja nemám rád vôbec wall jumpy, kámo. To dám, dúfam, aj bez loku, OK. Wall jumpy mi idú by vo Robloxe. Si robíš srandu, ja som si to vôbec nevšimol. OK, ale dobre, takže dostali sme sa na 26. A to je, že jedno umretie. Teraz, že sa dostaneme z 20 numerov. Že z 26, kam sa dostaneme s druhým umretím. To chcem vedieť, kamoš. Ak sa to zaujímate, tak samozrejme dokúkajte toto video až do konca. Pretože to plánujem sa dostať dosť ďaleko. Samozrejme wall jump. Average, OK. Poďme do difficulty a tam uvidíme, hele. Dúfam, že vás toto baví, pretože ja tu proste iba skáčem. A proste tu skáčem, no. Počkaj, videli ste to? Ja som nebol na tom. Počkajte, teraz ak spadnem, tak sa to neráta, hej? Aha, OK, dá sa tam spadnúť, OK, to sa nerátalo, hej? Lebo ja som myslel, lebo ja som tam tuším bol. A ono to bolo trošku glitchnuté, lebo ono ťa to hrozne vysoko odpinkuje. Tým pádom to je proste zmetené z toho a ono ťa to asi dalo aj ďalej tam. Takže, kámo, wall jump. Ne! OK, tak na 66 sme sa dostali. Kámo, no tak tento wall jump je už porádny. Kámo, to musím z druhej strany. OK. Kámo, ne, prečo idem se? Kámo, no tak toto je. OK, sme tu, dali sme to, ľudia. Kámo, ale nechcem nič hovoriť, ale toto je už dosť ťažké. Nechcem fakt nič hovoriť. Nie je to ťažké, že sa ide pokrájať, ale proste je to dosť ťažké, kámo.